Zdravie není len o tom, že či pribereš alebo schudneš. Je aj o tom, ako funguje tvoj metabolizmus, ako funguje tvoj traviaci systém, akú máš hustotu kostí napríklad, ktorá sa ti zíde. Keď budeš mať 70-80 rokov a niekde spadneš, tak je oveľa väčšia šanca, že sa zraníš ako nejaký dvadsiatnik. Čo je samozrejme jasné, ale tým, že máš malú hustotu kostí, tak je oveľa väčšia šanca, že sa zraníš. Pričom keby si v 30-kách, 40-kách mal nejaký pohyb, zdravú stravu, nepil energetické napoje, ale čistú vodu, nejedol spracované potraviny, ale živočíšne produkty, tak si v 70 rokoch nemusel dolámať nohu. Takisto posledných 10-15 rokov života nechceš tráviť s paličkami na vozíku alebo už na smrteľnej posteli. V dnešnej dobe je bežné, že niektorí 60-tníci nezajdu do obchodu bez pomocných palíčiek. Čo je šialenstvo. 60 rokov ešte není ani dôchodkový vek. Samozrejme, že niektoré choroby sú dedičné a nedokážeš sa im vyhnúť na 100%. Ale to, nad čím máš kontrolu, je tvoja nutričná disciplína, pohybová aktivita, spánok, lebo ty si nedokážeš vybrať, že zdedíš nejakú chorobu. Ale dokážeš si vybrať, či sedíš doma pri seriáli alebo videohrách, alebo ideš vonka na prechádzku, alebo do fitka. Nemáš kontrolu nad tým, či máš krivý nos, alebo veľké uši, ale máš kontrolu nad tým, či vypiješ energetický nápoj, alebo čistú vodu, alebo či si kúpiš spracované potraviny, alebo živočíšne produkty. Nad týmito vecami máš kontrolu. Samozrejme, že necvičíš a nedodržuješ zdravú stravu len na to, aby si v 70 rokoch nezlomil nohu, ale aj na to, ako bude vyzerať kvalita tvojho života. Ty len za jeden mesiac môžeš urobiť neuveriteľný progres, nehovoriac o rok, o 5 rokov, o 10 a tak ďalej. Bude sa ti ľahšie hýbať, ľahšie dýchať, lepšie tráviť, lepšie ti bude prúdiť krv v žilách a milión benefitov, ktoré prináša zdravý životný štýl. Nielen v tomto okamihu, ale z chronického hľadiska. Takže aj to, akú máš celkovú kvalitu života, ale aby si aj posledných 15 rokov nebol na smrteľnej posteli. A to, že väčšina ľudí nepodporuje zdravý životný štýl, maj úplne na haku. Snad ti nebude nejaké tučné hovedo s pivným pupkom mraveť, že na čo máš zdravú stravu, alebo nejaká podvyživená vegánka ti bude hovoriť, že na čo robíš toto a toto. Kam sme sa to dostali v dnešnej dobe, že zdravo žiť je nenormálne.